ten veľký zápas, na ktorý som sa veľmi, veľmi tešil. Ľudia, niekto ma počuje. No to nie je dobré. Poď, babi, poď rýchlo. Poď. Musíme utekať. Utekaj, poď. Sa do Trnavy. Hneď potom som cestoval 4 hodiny v aute. Takže ľudia, teraz, práve teraz, sme už konečne prišli do Trnavy. Dneska ešte uvidím super tréning, ako sa pripravujú slovenskí hráči na zajtrajší veľký duel proti Holandsku, veľmi sa teším. A teraz práve vybavujeme hotel, aby sme mali kde spať. Poďme sa najesť. Veľmi sa teším. Zatiaľ čaute. Ide sa rovno na tréning, takže teším sa. Niek takýmto super strihom sme sa premiestnili do auta, že babi. Takže dúfam, že to stihneme. Ide sa na tréning. Už sme tu. Zaparkovali sme veľmi krásne naše autíčko. Ovie. Takže ľudia, už sme na tréningovom centre, je to úplne super, už sa teším, za chvíľu už to začne. Takže pecka a dúfam, že tie zábery sa vám budú páčiť. Je to úplne super. Super zážitok, ideme teraz na izbu, idem streamovať potom na Instagram, takže vidíme sa zatiaľ v živom vstupe na Instagrama. Díky radio. Čau ako zatiaľ. Takže ja teraz streamujem na Instagram, normálne môj statív. Zobral som si trojnožku, oprel som to mobil, tak to ja streamujem teraz tu na vonku, je úplne krásne v Trnave. Čaujte, čaujte všetci. Takže idem sa venovať divákom tu na Instagrame a potom sa vám opäť ozvem tu na do super vlogu. Ľudia, teraz som práve dostreamoval tu na vonku, je tu úplne pecka. Určite ma každý z hotela počul, aj čo práve rozprávam. Lebo proste to je jasné, už sa teším na zajtra, ale ako ten obrovský zážitok
vidieť, ako tí slovenskí reprezentanci normálne trénujú na trávniku. To je akože obrovský zážitok, úplná pecka. A ja sa už teším na zajtra, je to úplne pecka. Streamoval som možno aj hodinu, je to veľmi pekne. A zajtra podám všetko cez noc nabíjať, aby vydržalo, pretože zajtra je ten veľký zápas, na ktorý som sa veľmi, veľmi tešil. Ľudia, niekto ma počuje. No to nie je dobré. Poď, babi, poď rýchlo, poď. Musíme utekať, utekaj, poď. Ten veľký zápas, na ktorý som sa veľmi, veľmi tešil. Dobré ráno. Babi, zase si mi to pokazila. Dobré ráno, je práve 8 hodín. Dneska ideme na futbal, takže veľmi sa teším. Konečne na zápas. A ja som si teraz písal. To čo je? To jak robí zábery? Ty brďo, čo tam vyzerám lepšie jak v reále? To je super kamera, fakt. Ale všetko vám budem natočiť z tejto kamerky, takže bude super kvalita. Zatiaľ čaute. A chápiš, to jak natáča. Takže ľudia, práve som sa aj najedol, umyl, všetko som pripravený na dnešný deň. Teraz ideme do... Ešte neviem práve, že kde. Dobre, ideme do City Areny, to je taký vlastne akoby štadión. V Trnave je tu spojený štadión s veľkým obchodným domom, takže tam ideme teraz práve. Nemám statiu, tak si tam budem musieť kúpiť statiu, pretože... Viete, keď raz sa vám zlomí tá trojnožka, tak potom drží dosť pevne. Vôbec nedrží. Tak ľudia, a presne tu budem večer vstupovať na štadión, aby som videl superne zápas Slovensko versus Holandsko. A veľmi sa teším, takže držím palce a večer sa tu vidíme, hej. Ako je to ako veľký taký akoby dom, alebo ako by som to povedal, ako Eperia v Prešove. Je to spojené všetko tak s tým štadiónom, je to úplne super. Aj vonku boli obchody, aj tu teraz dnu, je to pecka. V Trnave ma takisto stretlo také menšie prekvapenie, no posúďte vy sami, akože bol to veľký zážitok. No ste tam, môžete pozdraviť. Čauko. Čau. A nie, to sme už. O. Ste vo vlogu. Nice. Tak ľudia, toto, čo som teraz zažil, sa mi ešte ani v Prešove nestalo. Celá trieda prišla za mnou a bolo to super. Veľký zážitok aj tu v Trnave. Pecka, ďakujem. Dobre ľudia, takže ja som pripravený. Už prišiel konečne ten čas, kedy ideme na štadión, veľmi som zvedavý, ako to tam bude vlastne všetko, takže bude to pecka. Asi sa vám ozvem tam, zatiaľ čaute. Sme tu, je to úplne super, už sa teším, kedy to začne a bude to pecka, takže... Budem sledovať celý zápas.
obrovské šance, super bojuje, má krásny futbal z jednej strany na druhú, super, ako peckový zážitok, teraz ďalšia šanca, pecka. Hamšík už išiel preč z ihriska, už ho vystriedal Duda.